Už od začiatku civilizácie sa ľudia snažili vytvárať nové materiály. Poháňala ich v tom túžba vytvárať kvalitnejšie a odolnejšie veci. A v mnohých prípadoch verili dokonca v substancie s kúzelnou mocou. Nech ich už ale motivovalo čokoľvek, boli pomerne úspešní. Vďaka tisícročiam pokusov poznáme dnes už obrovské množstvo materiálov. A čo je ešte dôležitejšie, poznáme už všetky prvky, z ktorých sú tieto materiály vytvorené. Naša periodická tabuľka mala dlho prázdne miesta. Časom sa nám ale podarilo vytvoriť všetky prvky a zaplniť každú medzeru. Alebo nie? Je fakt, že tu už nemáme žiadne medzery. Dostali sme sa až na samý koniec posledného riadku. Je to ale posledný riadok? Ja neviem už. Áno, pravda je taká, že nevieme. Teoreticky by táto tabuľka mohla mať aj ďalšie riadky s ešte ťažšími prvkami. Môžu ale takéto prvky vôbec existovať? Aby sme to pochopili, pozrime sa do jadra atómu. Tvoria ho dva hlavné druhy častíc. Neutróny, tie už ako názov hovorí majú neutrálny náboj, no a potom protóny, tie majú kládny náboj. Množstvo protónov, teda protonové číslo, nám udáva, o aký prvok sa jedná. Vodík má 1, hélium 2 a každý ďalší prvok má o 1 viac. Ako ale počet protónov v jadre narastá, začína sa objavovať jeden problém. Hrali ste sa už niekedy s magnetmi a snažili ste sa ich k sebe pritlačiť rovnakými pólmi? Nešlo to, lebo sa odpudzovali. A to isté sa deje v jadre atómu. Všetky protóny majú rovnaký náboj a tak sa kvôli elektromagnetizmu odpudzujú. Čím viac ich je a čím viac sú na seba natlačené, tým vyššie je riziko, že z toho jadra začnú častice vylietavať. Tomu sa hovorí jadrové štiepenie a spájame si ho s radiáciou. Inými slovami, ťažké prvky sú nestabilné, rady sa rozpadajú a tvoria ľahšie prvky. S tým súvisí vec, o ktorej ste už asi počuli, a to je polčas rozpadu. Je to doba, za ktorú sa v nejakom množstve daného radioaktívneho prvku rozpadne polovica jadier. Inými slovami, hovorí nám, ako dlho ten prvok vydrží. Zatiaľ najťažší známy prvok, oganeson, má polčas rozpadu menej než 1 milisekundu. Vytvoríte ho a v podstate hneď zmizne. Podľa všetkého, čo sme si zatiaľ povedali, by teda žiadny ťažší prvok s ešte väčším množstvom protónov nemal existovať. Alebo, ak by sa ho aj podarilo vytvoriť, tak by zase zmizol behom žmurknutia oka. Ale veci sú trošku komplikovanejšie, než sme si ich zatiaľ opísali. Vráťme sa do jadra atómu. Ako sme si povedali, elektromagnetizmus sa ho snaží zničiť. Je tu ale ešte druhá sila, ktorá sa ho snaží udržať pokope. A to je silná interakcia. Je to spôsob, akým sa všetky častice v jadre k sebe navzájom priťahujú. Je silnejšia než elektromagnetizmus, ale dokáže pôsobiť len na veľmi krátku vzdialenosť. Vo veľkých jadrách teda nedokáže plne fungovať, lebo častice na opačných stranách sú od seba príliš ďaleko. Elektromagnetizmus naopak s pribúdajúcimi protónmi stále naberá na sile. A keby sa nič nestalo, tak by v jeden moment silnú interakciu prevalcoval a jadro by zničil. Keby nebolo neutrónov. Tie majú neutrálny náboj, takže elektromagnetizmus ich neodpudzuje. Naopak ale posilňujú silnú interakciu, ktorá tak má navrch. A vďaka týmto neutrónom aj pre ťažké prvky existujú relatívne stabilné izotopy. Čo je to izotop? Pokiaľ máme jadro s jedným protónom, bude sa vždy jednať o vodík. Jeho protónové číslo bude 1. Môže ale mať rôzne množstvo neutrónov. Nemusí mať ani 1, môže mať 1 a môže mať aj 2. Týmto verziám sa hovorí izotopy vodíka. Rozlíšime ich pomocou nukleónového čísla, čo je súčet protónov a neutrónov a udáva sa v ľavom hornom rohu, na rozdiel od protónového čísla, ktoré je dole. H1 je teda vodík len s jedným protónom bez neutrónu. H2 má 1 protón a 1 neutrón, no a H3 má 1 protón a 2 neutróny. Prečo o tom hovoríme? Pretože rôzne množstvo neutrónov hrá dôležitú úlohu v tom, nakoľko stabilný nejaký izotop je. Zoberme si taký urán.
Ten má 92 protónov a rôzne množstvo neutrónov. Najbežnejším izotopom je urán 238, ktorý má 238 častíc v jadre, teda 146 neutrónov. Jeho polčas rozpadu je asi 4,5 miliardy rokov. Druhým známym izotopom je urán 235, ktorý má o 3 neutróny menej. Tomu na stabilite trochu uberá. Konkrétne má polčas rozpadu len 704 miliónov rokov. Tých izotopov je samozrejme oveľa viac. No a zatiaľ tým najľahším, ktorý poznáme, je U-214, ktorá má len 122 neutrónov. No a tá má polčas rozpadu 0,5 milisekundy. Rôzne izotopy toho istého prvku sú teda rôzne stabilné. Tu ich môžete vidieť v grafe, kde tie najstabilnejšie izotopy predstavujú pás v strede, no a ako ideme k okraju, tak majú izotopy nižšiu a nižšiu životnosť. Čo je na tomto grafe podstatné, je, že vedci na základe rôznych výpočtov a simulácií prišli s tým, ako by mal tento graf pokračovať s ešte neobjavenými prvkami a izotopmi. A to je veľmi zaujímavé, pretože za touto hranicou sa nachádza niečo, čo sa volá ostrov stability. Jedná sa o hypotetické izotopy, ktoré by mohli mať podstatne dlhší polčas rozpadu než ich príbuzný. Tieto izotopy by sa mohli týkať už existujúcich prvkov, ale mohli by zahŕňať aj ešte neobjavené prvky. Sice by boli radioaktívne, takže by sa po nejakej dobe nakoniec aj tak rozpadli, ale mohli by vydržať stovky, tisíce alebo dokonca až milióny rokov. No a pokiaľ ide o ich ďalšie vlastnosti, tak to už sú čisté špekulácie. Tieto prvky by mali začať ďalší riadok, čo znamená, že by mali mať ďalšiu, čiže 8. vrstvu s elektrónmi. Chemickými vlastnosťami by sa teda mali podobať ľahším prvkom nad sebou. Než sa nám ale podarí nejaké z týchto prvkov objaviť, tak všetky teórie budú, len teórie. Do tej doby ale samozrejme urobíme veľa iných vecí. A jednou z nich je napríklad ďalšie video o vesmíre, na ktorom pracujem. Tak pokiaľ nechcete prísť, tak odoberajte tento kanál a zapnite si upozornenia. Toto je Škola Primitívne a teším sa na vás na budúce. Majte sa.